Ján Miho. Životné smerovanie tejto nezameniteľnej osobnosti osudovo poznačilo prostredie rodnej osady Kvočkovci, kde sa ešte v 50. a 60. rokoch minulého storočia zachovali jedinečné autentické prejavy ľudovej kultúry, najmä hudby. Vždy sa hrdo hlásil k odkazu legendárnej kvočkovskej muziky, ktorú charakterizoval svojský archaický interpretačný štýl a zdravý dedinský humor. Patrí do kategórie tých terchovských muzikantov, ktorí svoje vlastné videnie a chápanie rodiska posunuli do vyšších interpretačných významov a súvislostí. Je hlavný organizátor a sponzor terchovského futbalu. Za celoživotný prínos k rozvoju, propagácii i dokumentácii ľudového kultúrneho dedičstva mu bola udelená cena obce Terchova. Eva Štefánková. Podieľala sa na programovom i organizačnom zabezpečení Jánošíkových dní. Jej prvou zastávkou sa stala škola v Terchovej u Repáňov, kde bol jej kolegom učiteľ Kazimír Miro Kryžo. Práve on ju zasvetil do mimoškolskej práce. Spoločne s ďalšími učiteľmi tak nacvičovali divadlo, športovali, založili časopis a robili plagáty. Od roku 1967 učila v základnej škole v Terchovej ústredí. V roku 1969 založila spolu s manželom Ladislavom detský folklórny súbor Malý Rosutec, pre ktorý tvorila samostatné programové celky. Súbor v tom čase vyhrával rôzne súťaže na okresných i celoslovenských folklórnych prehliadkach. Milan Opalka. Stal sa prvým porevolučným starostom Terchovej. Významne sa podieľal na vzniku Cyrilometodských dní, Novín Terchová, Prírodnej galérie Quo Vadis a ďalších aktivít, z ktorých niektoré mali nadregionálny charakter a význam. Venuje sa nielen pedagogickej práci, ale aj vlastnej tvorivej činnosti. Svoje pozoruhodné výtvarné umelecké diela vystavoval na početných prezentáciách doma i v zahraničí, kde je možno známejší ako na Slovensku. Nikdy neprerušil tvorivé kontakty s rodiskom, čoho dôkazom sú viaceré zrealizované projekty. Za všetky pripomenieme jedinečnú kamennú krížovú cestu pod vrchom Oravcove, ktorá je vyhľadávaným pútnickým miestom. Významne sa zaslúžil o kultúrny, umelecký i duchovný rozvoj Terchovej. Jozef Mičo. S jeho menom sa dlhodobo spája organizovanie či podpora rôznych podujatí, projektov a iniciatív v oblastiach cestovného ruchu, športu, kultúry, folklóru, mládeže a v neposlednom rade i duchovného života. Osobitnú kapitolu jeho nevšednej biografie predstavuje úspešná filmárska činnosť. Jeho výdatným pričinením sa Terchová a Jánošíkov kraj stali v uplynulom období jednou z najvyhľadávanejších filmárskych lokalít na Slovensku. Za výrazný medzinárodný rozmer vlastných filmárskych aktivít bol v roku 2011 pasovaný za rytiera vojenského a špitalského rádu svätého Lazara Jeruzalemského. Zaslúžil sa o to, že v obci bolo zrealizovaných viacero projektov slúžiacich k všestrannej propagácii osád, aktivít a osobnosti Jánošíkovho kraja. Ján Laurenčík, Laurel. Filozof samouk, terchovský kultúrny samorast. Náruživo pozoruje svet, uvažuje a medituje o ňom. Obľúbil si Viktora Iga. Už v detstve cítil, že musia existovať citáty veľkých ľudí, ktoré v sebe obsahujú celý román a ktoré dávajú odpoveď na určujúce otázky života a smrti. Rozhodol sa, že si bude takéto citáty systematicky zapisovať. V roku 1987 emigroval do západného Nemecka. To, čo tam zažil, podrobne zobrazil v seriáli Spomienky emigranta. Ručne vyrábal vlnené gobelíny,
do ktorých vkladal aj vlastné filozofické úvahy. V Nemecku vystavoval svoje gobelíny i vázy.